Čoho sa bojíš? Fíha. Čoho sa bojíš? Tohto rozhovoru. Výšok. Ja sa bojím budúcnosti. Sporodu. Hadu. Nepřijatí. Že sa mi narodí postihnuté dieťa. Tak čo sa bojím toho? Myši. Bojím sa z toho, že ma okradnú. Hadov. Lietanie. Že nebudu sama ze sebou spokojená. Neviem, smrti. Sa bojím, že umriem. Z hadov. Napríklad situácií, ktorých si myslím, že nebudem stačiť. Co bude? Co mne bude čekať? Vystupování pred lidmi. Keď je tma a pozerá sa do zrkadla. Zo samotného strachu. Z týchto otázok. Téma tohto ročného Godzon Tour je Nebojte sa. A ak aj ty chceš prekonať strachy vo svojom živote, tak určite príď.